Dobrý deň, som Rudo Straka zo Slovenska a nachádzam sa teraz na 34. poschodí nádhernej budovy nad morom v meste Manama v tradičnej arabskej štvrti Al-Hora v štáte Bahrajn. Otázka je, čo tu vlastne robím. No, kúpil som si tu byt a napriek tomu, že to vyzerá na prvý pohľad ako bláznivý nápad, teraz v niekoľkých vetách sa pokúsim vysvetliť a objasniť, prečo som to urobil, čo ma k tomu viedlo a že si myslím, že to je dobré rozhodnutie aj pre niekoho ďalšieho, kto by chcel postupovať podobne. Je tomu asi rok, keď som sa pohrával s myšlienkou investovať do nejakej nehnuteľnosti v krajine, kde by to malo zmysel. Tým pádom vyvstala otázka, ktorá krajina dáva zmysel na investovanie v súčasnosti do nehnuteľností. Pre človeka ako som ja hrajú úlohu aj také aspekty ako je vzdialenosť, takže nejaké Nové Zélandy a podobne nehrali žiadnu úlohu. Muselo to byť pre mňa do vzdialenosti normálnej dostupnosti letecký, čo keď si človek zapichne krúžidlo na Slovensku a urobí nejaký okruh, tak zrazu vidí, že tých krajín až tak strašne veľa na tom lete do 5 hodín, čo je ešte akceptovateľné, až tak nie je. Ďalšia požiadavka, keďže som z krajiny, ktorá nemá more a v zime to je tam všelijaké, bolo, aby to počasie bolo pekné a trošku také exotické a atraktívne. No tým pádom sa asi vylupuje nejaká Severná Afrika a táto časť Ázie, Blízky východ, Middle East. No a potom nastupujú samozrejme pre našinca aj také aspekty, aká je kultúra, životné štandardy, možnosti bývania a kompatibilita s prostredím. Keďže som o krajine ako je Bahrajn len vedel čiste to, že existuje, tak som si veľa informácií musel vyhľadať a ukazuje sa, čo sa mi potvrdilo aj prakticky v pobyte tu, že na rozdiel od povedzme hneď vedľajšej krajiny Saudská Arábia, napriek tomu, že to je muslimská krajina, aj Bahrajn, to kráľovstvo, tak život je tu relatívne relaxovaný, voľný, treba jeden druhého rešpektovať, ale nejaké vnúcovanie pravidiel jednej komunity druhej tu človek nezažije, naopak zažije tu úsmievavých, priateľských a príjemných ľudí. Počasie je tu nádherné, stabilné celý rok, v lete asi trošku horúcejšie než to, na čo sme zvyknutí, ale niekomu aj to vyhovuje. Avšak nielen počasím je človek živý, ani 5-hodinovou vzdialenosťou letom. Bolo aj dôležité nejaké tie ekonomické aspekty. Z tohoto pohľadu tá krajina je nielen stabilná a ekonomicky silná teraz, samotná mena bahrajnský dinár je asi tretia najsilnejšia mena na svete, ale vzhľadom na v súčasnosti silný priemysel, petrospracovateľský a rast turistického a finančného priemyslu a spracovateľského priemyslu na to, že tá krajina je relatívne malá, má výbornú ekonomiku, dobrý sociálny systém, je to stabilná krajina a očakáva sa rast populácie, takže vyzeralo to tak, že tu by sa teoreticky aj pár mesiacov v roku žiť dalo bez toho, aby človek zažíval nejaké nepríjemné šoky. Ak teda Bahrajn v porovnaní s ostatnými, áno, že Katar je, Saudská Arábia, Kuvajt sú veľa konzervatívnejšie, Dubaj je úplne iná kapitola, no tak z toho pohľadu by stal, že Bahrajn asi áno. A čo teda? Dá sa niečo v Bahrajne? Nedá sa niečo v Bahrajne? Prečo? Ktorá lokalita? Ak teda máme vybrať tú krajinu ako Bahrajn, o ktorej stále až tak moc nevieme, dostávame sa pri skúmaní okolností a podmienok hlbšie a zrazu zistím niečo, čo je pre našinca nie veľmi tradičné, ale v týchto regiónoch, v týchto krajinách je to pomerne bežné, že pri kúpe nehnuteľnosti platia trošku iné pravidlá ako u nás doma a nie všetko si cudzinec tu kúpiť môže. Takže ak si chce kúpiť cudzinec nehnuteľnosť v krajine, ako je Bahrajn, musí sa kúpovať len to, čo je
ľudovo povedané, dostupné pre cudzinca, tu to nazývajú freehold. A musí to byť v oblasti, ktorá je určená na to, aby si tam cudzinec nehnuteľnosť kúpil. Potom, ak niečo také nájde, neexistujú žiadne obmedzenia, žiadne reštrikcie, ale vlastne to aj definuje to, čo si kúpiť chcem a môžem, lebo nie všetko tu je k dispozícii pre kúpu pre cudzinca. Trošku to asi súvisí s ochranou toho vnútorného trhu, aby bohatí cudzinci nevystrelili ceny všetkých nehnuteľností pre domácich do neskutočných výšok. A potom si vlastne definuje človek nejakú takú mapu tých lokalít. Potom si samozrejme urobí cenovú mapu v daných lokalitách. Potom povie asi, čo od toho očakáva. A finálne dneska s pomocou Google a iných nástrojov vyhľadávacích sa mu ukáže zo pár možností. A asi som mal aj trochu šťastie, že tá možnosť, ktorá sa ukázala mne, teda konkrétne táto budova Era View Tower, 37 poschodový mrakodrap v tejto lokalite, bolo nakoniec presne to, čo som od toho očakával, aj keď nech je ako chce, pri prvej návšteve tejto krajiny a vôbec tejto lokality som úplne až tak wow efekt nezažil. Treba sa s tým trošku zžiť, treba zažiť aj to, ako to tu funguje. Výhľady z niektorých poschodí sú úžasné, je to nad morom a lokalita, kde je táto budova postavená, má výhodu v tom, že tu rovno oproti stavajú novú budovu parlamentu bahrajnského. Bude tu pravdepodobne aj vďaka tomu tú budovu parlamentu už stavať začali. Bude tu zástavka novostavaného metra bahrajnského, malo by to byť postavené podľa plánov do konca budúceho roka, takže modrá línia pôjde tadeto a metrom sa bude dať dostať na letisko, ktoré je odtiaľto, ale od tejto budovy vzdialené. Naposledy, keď sme sa vyšli v noci, tak to trvalo asi 10 minút. Tu rovno pod oknami ide moderná 9-prúdová cesta, z ktorej je priamo odbočka sem, takže lokalita fantastická, dostupnosť do mesta pri dlhšej prechádzke aj pešo sa dá, ináč všetko dostupné. Ostrov je to veľmi maličký, takže autom je tu všade, človek aj na najvzdialenejšom pôjde za nejakých 30-40 minút. A niektoré tie miesta stoja za to v Bahrajne, aj historicky, kultúrne, aj pohľadom popozerať niečo, čo je nové. A samotná budova má výhodu v tom, že je funglnová, parkovanie pre každého, tie zariadenia pre využívanie obyvateľov tu zahrňajú bazén, vonkajší celoročne funkčný, kúpať sa nám dá od januára do decembra, jacuzza, parná sauna, vynikajúco vybavené veľké wellness, squashový kurt, kino, a dole recepcia 24 hodín funkčná s ochrankou, takže tu sa človek cíti bezpečne a ako v takom primeranom luxuse. Na jednu stranu je oblasť Diplomatic Area, kde už začína tá taká high štvrť Manami s mrakodrapmi a finančnými inštitúciami. Tu ale rovno pod nosom na druhej strane je vlastne časť Al Hora, taká tradičná arabská s ulicou Exhibition Avenue, kde sú tie lokálne tradičné obchodíky a reštaurácie a funguje to 24 hodín, čiže ten život tu je non-stop. Je to veľmi príjemné, počasie je nádherné, kúpali sme sa v novembri v mori, kúpali sme sa v januári, teraz sa kúpeme tiež každý deň. Takže pre našinca, ktorý pochádza z krajiny, ktorá more nemá, je to obrovská výhoda, obrovské plus. Ekonomicky ten aspekt, nebudem hovoriť o úplných podrobnostiach, ale treba povedať, že pekný jednoizbak, alebo teda 1+1 s balkónom a s výhľadom sa tu kúpi za cenu nejakej lepšej garzonky v Petržalke. A to asi stačí pre našinca, ktorý ovláda pomery. Dá sa to v zásade bez problémov veľmi výhodne zase aj prenajať, to je ďalší aspekt ekonomický a úplne tretí ekonomický aspekt, ktorý si ale každý musí zvážiť a potom nejako vyriešiť, je, že tieto krajiny, a Bahrajn k nim patrí, nemajú a neuplatňujú pre ľudí tu fungujúcich, žijúcich a pôsobiacich a ekonomicky nejako
fungujúcich, žiadne dane z ničoho a z príjmu. Myslím si, že zaviedli akurát nejakú DPH-čku, keď človek nakupuje v obchodoch. A ináč život, bežne chodiť do reštaurácií, nakupovať v obchodoch, je asi cenovo na tej hladine, čo na Slovensku. Takže finálne zhrnuté, počiarknuté, rozhodnutie to bolo vynikajúce. Nie, že neľutujem, ale som veľmi rád, že som ho urobil. Som tu za krátku dobu, asi 5. krát a za každým sa mi tu páči. Vždy tu nájdem niečo nové a cítim sa tu veľmi príjemne. Tá krajina má fantastickú atmosféru, je to relaxované, ľudia sa, ako som povedal, uspievajú, sú nápomocní, sú ochotní.